knihou. Kniha, najväčší priateľ človeka, od nepamäti patrí neodmysliteľných spoločníkov mladých či starých. Prečo si mesiac knihy pripomíname práve marec? Mesiac knihy bol poprvýkrát v bývalom Československu vyhlásený v roku 1955 na počesť Mateja Hrebendu a ako snaha o udržanie a podporenie trvalého záujmu o knihu. Žiaľ, čím ďalej, tým viac mladí ľudia zanedbávajú beletriu a radšej využívajú internet. Alebo sa neprítomne pozerajú na televíznu obrazovku. Podľa môjho názoru je to krok dozadu, lebo nastáva nenávratne vzdialovanie od kníh a absolútne zameriavanie pozornosti na bezhodnotné programy a vysielania. Následkom je postupné znižovanie inteligencie a skreslený obraz skutočnosti. Aj kvôli tomu by sme vám dnes radi priblížili dielo Hugolina Gavloviča, Valašskú školu, ktorého si naši spolužiaci vybrali 3 krátke príbehy a zinscenovali ich. Najprv však niečo o Hugolinovi Gavlovičovi. Vlastným menom Martin Gavlovič bol slovenský kňaz a spisovateľ obdobia barokovej literatúry. Hoci sa narodil v Poľsku a zrejme mali poľské korene, od útleho detstva žil na Slovensku. Aj keď bola jeho tvorba rozmanitá a početná, mnoho jeho diel nebolo vydaných tlačov, ale ostalo v rukopisnej forme, pričom veľa rukopisov sa stratilo. Svojou tvorbou dokázal potenciál slovenského jazyka v jeho predspisovnej forme. Jeho najznámejším dielom je Valašská škola Mravov stodola. Patrí do didakticko-reflexívnej poézie. Chcel ňu poslúžiť ľuďom namiesto priameho kázania, čo mu bránilo zdravie. Ako prvú scénku vám predstavíme inscenáciu Od každej ženy bývajú vzdialení. Zinscenovala jedinečná Barbora Slodičáková. Od každej ženy bývajú vzdialení, ačkoliv sú v svojom kunšte slobodní malári, nemalujú však anielov dobrých v ženskej tvári. Nebo v žádném písme není, by v parsuně ženském, dobrý aniel se ukázal v tom údolí zemském. Heva v hebrejském jazyku, tak se had jmenuje. Eva žena, matka živých, písmo dosvedčuje. Merkuj, když s Evou rozmluvaš, by Heva nebyla, a te s rečmi anielskými nejak nezhubila. Kdo je múdrý i anielskej žene nedá víry, a tým menej, čím sladšiu reč vydáva bez míry. Pekné písky, biele zuby, v lícach milé rúže, anielská tvár v každej žene, snad ňou sklame muže. Mladá láska rýchlo praská a potom prichádza smutok a zúfalstvo. O tom rozpráva náš krátky príbeh o naivne zaľúbenom chlapcovi. Život nie je fér a každý sa musí občas popáliť. Človek robí všetko preto, aby zabudol, ale 1000-krát sa vráti aj tam, kde nechce, aby bol. Môže zavrieť oči, aby nič nevidel, zapchať uši, aby nič nepočul, ale nikdy nemôže zavrieť srdce a nič necítiť. Kamo, jak sa máš? Dobre, ty. Ale pohodka, jak? Holka. Dobre sa má. Vážne? To sa tak bolo. Len tak. Jo, ty si sa idem za ňa, majstra. Hej, čus. Dobre, zlatko, ty malo ty. Ako sa máš? Dobre, tak si dáme doma však. Môžem zajsť z teba, a pôjdeme nejaký film. Aha, dobre, no tak je pozrám. Poďme na tady. Nesúhlasí s tým, že sa s tebou schádzam a motáš sa okolo mňa. Bože, Ivan, ty si taký inteligent. Jasne, že o tom nevie. Jasne, že
Štenkovi vás bude príjemne. Ale keby som vedel, tak by mu to vadilo. Ako si to nevieš? Toto kto je? Čo s ním máš? Podvádzaš ma? Toto nechci vážne. Ja ťa tak ľúbim a ty ma budeš takým idiotom. Taká špinadeň. A sľúbila si, že budeš iba so mnou. A čo je môj zlatý, nech taký služoval. A vieš čo? Keby si trošičku viac snažil, tak by si ma udržal. Ja ti čo? Ani sa nepýtaj, to keby ona ma celý čas podľazala, to je ja čo strašné. Ja neviem, čo mám teraz robiť. Ja som ti hovoril, že ženy sú svine, preto ja som si dal na niečo iné. Daj sa už s hovorinami, poďme dať čo normálne. Tak sa poď opiť, diablu. Ej, určite. Idem radšej domov, idem si triasť hlavu, omrieť som dementný. Tak dobre, prídeš ležiť, tak ja si dám sám. Ľudia, nebuďte naivne hlúpi a neváte všetkému, čo vidíte alebo počujete. Poučte sa z mojich chýb a konajte rozvážnejšie ako ja. Ja som si trápne myslel, že láska existuje a že ma obdarila tým, že sa mi otvorila. Ale to bol len očier a závlok šťastia, ktorý mi potom ukázal chrbát a zrazil ma na zem. Ale ja teraz vstávam a bojujem so životom ďalej. Neviem, či ešte niekedy budem milovať, ale dúfam, že raz nájdem tú pravú a ona ma to naučí a naučí ma aj veriť, že láska existuje, že to nie je len výplod ľudskej fantázie. Pred nami dôveruj, ale preveruj. Pred nami sú lepšie veci, ako tie, čo ostali za nami. Títo dve poučenia by sa dali prirovnať k príbehu mladého chlapca, ktorý sa nerozvážne hnal za nezmyselným vzťahom. Poučme sa, priatelia, z týchto jeho chýb. Život ti nedáva ľudí, ktorých chceš. Dáva ti ľudí, ktorých potrebuješ. Na to, aby ti poradili, ranili ťa, milovali, opustili, aby vytvorili osobu, ktorou ti vlastne osud bol daný. Buď rád za každého z nich, lebo len vďaka nim ideš vlastnou cestou so vstýčenou hlavou. Chceli by sme ešte pripomenúť, že vzhľadom na tento príbeh nepodporujeme drogy a alkohol. Túto hru inscenovali Aďo, famózny a nikým nenahraditeľný Oliver Čuhár, Robo, naivne zamilovaný mladík Robert Boldy, Ivan, výplodok dnešnej modernej doby Adrián Bednářik, Denisa, ktorá túto hru aj zinscenovala, nenahraditeľná Barbora Slodičáková a rozprávač bola Bianka Jevičová. Ako druhú
vám predstavíme inscenáciu s názvom Je gazdená korholkyňa, tam i prázdna kuchyňa. Inscenovala Alexandra Kaľová. Hrajú Freňa, Tatiana Janitorová, Anča Simona Korkovcová, predavač Robert Boldy a manžel Jožo Adrián Bednášik. Je gazdená korholkyňa, tam i prázdna kuchyňa. Šla gazdina do jarmeku kupovať vretená, stavila sa trochu v krčme, šmedem prinútená. Když sa starú si modričku trochu podnapila, potom v rínku místo vreten hrncú nakúpila. Ide do domu s hrncami, úzka jej cesta, mluvá v očoch, potýka sa statečná nevesta. Vstupujúc do izby, na prach snovu zavadila, spadla pre prach dolu nosem a hrnce pobila. Muž nevedel, čo sa robí, začínajú kriesiť, ona hrnce oplakáva a prahu chce hrešiť. Čo je, že sa mi nemôžu žiadne hrnce zdariť, naposledy čo mi po nich, nemám čo v nich variť. Kto privykal k omlúvaní, pokoj dobrým nedá. Zlostný jazyk v potešení má v blížneho chybe, jak zlost v blížnem nenachádza, predsa zle sa chýbe. Anča je typická gazdina, ktorá ohovára za každým rohom. Teší sa z každej chyby svojich blížnych, ale keď nič zle na nikom nenachádza, predsa si vždy nájde zamienku na ohováranie. Jedného dňa sa vyberie nakúpiť na jarmok vretená, keď sa stretne s kamarátkou Freňou. Jej! Freňo moja, to ty sa tu robí, teraz si 100 roky nevidela. Prežiješ. Joj, to žije paki viac o vypiť, sa táci by sa mu dali, to ty jak si máš stále nebu zháňať. Joj, tam pribudlo mi Jaj! Kače mi dal manžel, neviem, sa išli do aký vretená, popáče sne, že to nová. Tam sebe poráži z tebe. Aj no, teraz sa mena tu voda. Jaj, pač tu do strajku vypijeme, jaj, no tak preventívne, znaš, bo by už mal si strajku. Jaj, Zimko, ty nechceš, A čo s Freňou sedia v krčme a popíjajú jeden za druhým. Ohovárajú a hlasno sa smejú. Vejdi do nás, aj neuvíš. ja, tak, No, tá slúcham, zároveň. jaj, to sa tam, čula si toto, že Anča Balaková še prespala s Jožkom. Anča s Breškom hovorila. Čula sa mi malo jedna, ale ja ju videla, Ale čuješ, to nie všetko, bože vrej, ona jakaška je s druhým bola na druhý deň, ale toho ja neznám, toto z druh si našli. Jaj, z nás to veľa hovoríme, vypijeme. No, ale treba zapísať, nie? Jak to robíš, to si nejde. Joj, Otwierajcie, no! Trzeba się gotuję, wiem, gotuję. to tam porażena astma. Znaš co, mój Feri včera prišiel domu, rozumieš ma, prišiel domu a ja na ňo. Feri, chceš ešte piť? A mu nič. A na ňo, Feri, chceš ešte piť? A mu, to nalej! No, ale tam mój pisz taki jeden, no tam, no co z moim, hej, albo potem muszę ci mam teraz po piosenku nie, bo ja troszkę pada. Atraktívne sa to povedať. Ale ty już masz takie behulety, wiesz, bo nie mam ci za co napisać na to. A mne môj pomysł na to, ber, bo vonka blato. Poražilo by ho, to všetké chlopy jednáše, to všetké. A Marča, tyž taká prevítala, tam s jakým že prespala. Moim zdaniem Patryk i Osiemo będziemy ugościli mi popatki, bo to... Joj, to poražilo. Daj.
dávajú do reči s predavačom. Joj, pohoď, Jackie. Joj, ja som troška s tebou trávu, nech ti dáme jak ľudem. No. Hej, no, pokiaľ jedna sada, parádne, vás parádne. Parádne, Hačky. Cetko, tak vám poviem, jak to do vás patrím, to vás 2000. Ko? Nie, však eurí, plačte tu. Tak, ty hlava hlavu spada. Máš Boha pri sebe! No to, že tak nadávací, to dávam za 1000, no. Hej? Hej? Dobre, ale ja než tomu ponúknuť. Čuješ, ja mám pre tebe takú príšťovú tobie. Jo. Hľadanie. Aj šum na území 4 udaríš, aj Hej, čuješ, že ja mám, No, čuješ. pán, tu mi vypijeme na sebe, ne? Poď, Nie. daj sebe no. Aj no, No chodí co na záň. Aj no, jasné, no. Nie, ešte nie s tým. Ale mocne. Dobrý za tebe, dobre? Dáte. Cetko, kupujte, hej, dávam za 500 eur, bo ja doma hladomor mám. To kupujte rýchlo. Ale pán, nedávalo by som ti čas. To teší. Vítajte, No, že si to vydá. Za 100 eur najneže. No hej, a máš vôbec pomerenie ku predaju? Dávam za 5 eur, len idte. Pán, hej, pán, hej, pán, hej, pán,